Už máš 14, výborne. Odkal. Tak ale... Joj. Dobre to bolo, toto sa mi ľúbil tento súboj. Toto sa mi ľúbilo. Prvom ja som spokojný s dnešným gameplayom. Dobre. No kde si? Ja vím, že si ty. Smolík! Som škáď radostný, ja viem. Ďalší! OK. Ďalší level máme. Tak ale vážne, čo ti dojdu na boje? Dobre, poď si to zebrať. Tak ale neodplávaj mi s tým, hej! Rana, čo je toto? Čo to tam ukazuje, hento? Tak ideme tým smerom teda, no? Dámy a páni, toto si nesmím odpustiť. Slepica. Št, tam jedného vidím. Tak, buď si bod, si není si bod, alebo je mi to jedno, hlavné, že si zastrílam. Dobre, si môj. No poď. Ja vím, že mi nedáš pokoj. Keď nejde hore k Mohamedovi, musí Mohamed k hore. No kde si? Skákal si, skákal a doskákal. Ďakujem. Bolo mi potešením. Ide do hajzlu. No počkaj, ja si to takto zoberiem. Vajcopal si nehaj. Díky. Neviem, či to bol bot, ale asi hej. Ale to je jedno, ale som si zastrieľal. Tak ale skoč už dole! Kámo, ale troška pre... Výborne. Jaj. Jaj. To sa nepodarilo. Jaj. Jaj. Dobre, ideme na stred bota. Ale som volá akcia, keď sú tu není oni. A kde si? A, konečne, aspoň bota som dal dole. Počkaj, ja spravím toto, vydrž.
Osa, či ako sa tomu hovorí? Ty si... Čo? Hej, kámo, môžem ti zatancovať? Tancujem ti, kámo, ty... Dobre, to bolo. A ukáž, sereš ma. Wow! Nejak to nevyšlo. Počkaj, slepica. Wow, kámo. Ale tak nežer to. Oho, svíti mi prdel na fialovo, to prečo? Na, čo si stiev? Čo si stiev? Kámo, čo alebo slečna, alebo kýho ďasa si? Hm? Si dobrý? Si dobrý? Si dobrý? Není si dobrý, ja som lepší. Teda dobrá, pardon, o to bola ona. Prečo blikám? Kto? Odkal? Tak ty zhora, áno? Kámo, ideš dole. Ty kokso, to je akože jak ma dala, hej! Ale kámo, akože nemôžeš utekať? Troška rýchlejší, lebo tam hore je zábava a ty tu žereš veľkonočné vajca. Ó, to čo je? Ukáž? Epic, to ste vyskúšať toto! To. Voľa, akú epickú zbraň som dostal, tak som zvedavý, či aj za to stojí. Tak ale ja po nej pálim oné veľkonočné vajca! To je ako... To čo bolo? Kok, co ja nemám? No dobre. Poď. Poď! Toto bol dobrý súboj. Toto bol dobrý súboj, to sa mi ľúbilo. Kámo, to čo? Hej, jak sa mi darí? Ty pôjdeš. Jo. A slepica. Máme tu slepicu.
Slepice. Wow. To bolo dobre. Ale no tak. Zasrané záseky. Tam som ťa videl. Ty kokso, to aj ako... To vážne? Toto? Bolo? Akože toto sa teraz vážne stalo? Jakú... Nechápem. Volá, aký som zmatený z toho. Ale nie, dobre to bolo, dobre to bolo. Kámo, ale tak... Sorry. Padaj tu lidi. Jen tam padá voľaký dobrák. Prekvapím ho. A pozri, ako šiel, prekvapím. Takto. Kámo, ty sa tu člapkáš jak naozaj. Dostal som ho? Kde? Kde si? A tu si! Ty kokso, jak ma dostal. Tak toto som nečakal. Absolútne som toto nečakal. Slepica, ďalšia slepica. Slepica je dole. Máme dole ďalšiu. Slepica, number two. Toto si neskúšaj, neskúšaj to, kamarát. Hovno z toho máš. A zebral som ti korunku, zebral som ti korunku. Ti do prdel. No čil mi to musí sekať, pozri na to. Si dole kámo. Bude do prdeli, môže ísť do prdeli. Počkaj. Mám ťa, slepica. Ideš dole. Wow, to bol dobrý hit. Dal som slepicu dole. Som frajer. Super, daj mi ďalšiu slepicu. Kámo, tak. Jo, je dole. To bolo dobré! Toto bolo dobré!